Ďakujeme vám za priazeň v roku 2019, za to, že sme sa vám cez Trnavský magazín a relácie vkrádali do obývačiek a prinášali vám zaujímavosti z Trnavy a okolia. Dúfame, že nám v roku 2020 zostanete verní, aby sme pre vás mohli tvoriť tie najlepšie trnavské správy. Teraz vám ponúkame prehľad toho najdôležitejšieho, čo vás v roku 2019 zaujalo. V nasledujúcom príspevku sa pozrieme na tému, ktorá je často tabu. Rakovina si nevyberá. Dospelí či deti s ňou zvádzajú ťažký boj v tichosti. Ak však začne choroba meniť aj ich vzhľad, zvedavým pohľadom sa často nevyhnú. My týmto ľuďom môžeme pomôcť, aby sa cítili o niečo lepšie. Stačí úplná maličkosť. Pre niektorých každodenný ranný boj, pre iných túžba, ktorá im dodá sebavedomie. Vlasy znamenajú pre každého z nás niečo iné. Ak ich raz stratíme, zistíme, ako veľmi nám menili život. Tým, ktorí pre rakovinu prišli o vlasy, môžeme pomôcť jednoducho. Projekt Vystrieť sa Slovensko vznikol v roku 2015 a to úplne spontánne. Jedného dňa sa do vlasového štúdia Zdenka Vrbová, ktorá je v podstate zároveň aj spoluautorka celého projektu, ozvalo dievča menom Dominika, ktorá chcela darovať svoje odstrihnuté vlasy onkologickým pacientom. Dominika trvala na tom, že chce svoje vlasy nezištne darovať. Zavolala do Ligy proti rakovine, vďaka čomu vznikol celý projekt. Ten funguje už štvrtý rok. Vystrihať sa môže každý, dospelý muž, žena i dieťa. Musia ale splniť niekoľko podmienok. Minimálnu dĺžku 40 cm, nemali by byť vlasy odfarbované ani nejako chemicky upravované, čo sa týka melírov, farbenia. Vlasy by mali byť zdravé. Vhodné sú aj prešedivelé vlasy a dokonca aj tie, ktoré ste si nechali odstrihnúť už dávnejšie. Musíte ich ale dobre uskladniť. V každom meste spolupracuje Liga proti rakovine iba s jedným kaderníctvom. To odstrihnuté vlasy posiela priamo do Bratislavy, kde z nich vyrobia parochňu. Na výrobu jednej parochne potrebujú vlasy od 3 až 5 darcov. Máme len jednu vlasenkárku, lebo nájsť vlasenkárku momentálne je ako nájsť ihlu v kope cena. Vlasy, ktoré nespotrebujú, predajú. Všetky peniaze z ich predaja putujú na financovanie projektu. V súčasnosti ľudia trpia mnohými chorobami, napríklad alopeciou, počas ktorej vlasy stratia. V projekte Vystrihaj sa Slovensko vyrábajú parochne iba pre onkologických pacientov. Každú žiadosť o parochňu posudzujú osobitne. Na našej stránke vystrihajsaslovensko.sk je sekcia ako požiadať o parochňu a tam je treba vyplniť žiadosť. Táto žiadosť k nám príde. My si v mailom vykomunikujeme podrobnosti, to znamená, je veľmi potrebná hlavne lekárska správa, ktorá by nemala byť staršia ako 3 mesiace. Pacientky dostanú parochňu zadarmo.
V súčasnosti robia parochne aj z umelých vlasov, pretože ich výroba je rýchlejšia a údržba jednoduchšia. Do projektu sa zapojila aj naša kolegyňa Simona Bachratá. Vlasy si nestrihala viac ako 4 roky, aby ich mohla darovať. Ostrihanie vlasov do projektu je v partnerskom kaderníctve zadarmo. Ideme na to. Sa chcela zapojiť, pretože som chcela pomôcť fakt, že ľuďom, ktorí nemajú teda takéto šťastie a majú teda nejaké zdravotné problémy. Myslím si, že je to len maličko spomôcť tým ľuďom s tými vlasmi. Ja nie som veľmi kamerový typ, ale chcela som aj týmto, touto reportážou dať vedieť, že ženy, deti, muži, starší, mladší, choďte do toho a darujte tie vlasy, nepredávajte ich, darujte ich. A uznajte sami, nepristane jej to takto oveľa viac? My v televízii si myslíme, že áno. Ženu nerobia krásnymi vlasy, ale jej správanie. Preto si nielen na onkologických pacientoch, ale aj na ostatných ľuďoch nevšímajte ich výzor, prípadne to, či majú vlasy alebo nie. Všímajte si, aký sú, ich chuť do života a úsmev na tvári. Pretože to je krása, ktorá nikdy nepominie. Katarína Hrdlovičová, Mestská televízia Trnava. V areáli bývalej TAS majú vybudovať zvieracie krematórium. Zatiaľ, čo niektorí s tým súhlasia, iní sú proti. Obyvatelia nedalekých bytoviek sa obávajú o nepríjemný zápach. Majú sa ale čoho obávať? Aké zámery má s projektom investor? Toto všetko sa dozviete v nasledujúcej reportáži Šimona Nemčeka. Pred pár dňami sa obyvatelia mesta oboznámili so zámerom projektu zvieracieho krematória v bývalých priestoroch trnavských automobilových závodov. Zámerom investora je vybudovať zvieracie krematórium ako službu dôstojnej rozlúčky so zvieracím spoločníkom. Chcel by som obyvateľov ubezpečiť, že by išlo len o spoločenské zvieratá, psy a mačky. V zámere je jasne napísané, že by sme fungovali v čo najtransparentnejšom režime, či voči majiteľom zvierat, obyvateľom mesta Trnava a podobne. Priestory by boli vybavené kamerovým systémom. Kamerový záznam z kremácie bude poskytnutý každému majiteľovi, ktorý si oň požiada. Na našej facebookovej stránke Mestskej televízie Trnava sme sa vás pýtali, či s projektom zvieracieho krematória v Trnave súhlasíte alebo nie. Medzi komentármi sme objavili pozitívne, ale aj negatívne odpovede. Nevidím v tom problém. Miláčikov budete chcieť v urničkách. Treba krematórium v Trnave. Mesto by mohlo v tomto pomôcť, lebo keď nie v TAS, tak na okraji mesta. V meste nesúhlasím. Nie, zvieracie krematórium patrí mimo mesto a v dostatočne veľkej vzdialenosti od obytnej zóny. A prečo vôbec Trnava? Nie. Nemajú sa vôbec čoho obávať, žiadneho zápachu ani žiadnych nepriaznivých vplyvov. Zvieracie krematórium nie je nový pojem na Slovensku a ani v Európe. Na Slovensku funguje už niekoľko podobných krematórií. Do 27. decembra má verejnosť možnosť oboznámiť sa s týmto zámerom a prípadne poslať pripomienky. V minulosti projekt zamietli občania v Bučanoch. Už história od začiatku tohto podnetu ukazovala na to, že zrejme ten podnet v Bučanoch neúspeje. Je to v oblasti, ktorá síce bola bývalé poľnohospodárske družstvo, ale stále tam máme obytné domy s obytnými jednotkami. A z ich iniciatívy sa okamžite začali zberať nejaké podpisy. Podpísalo to zhruba 1500 ľudí. No a z toho potom vyplynula aj snaha mňa a obecného zastupiteľstva, aby sme zvolali mimoriadne zasadnutie. O osude krematória môžu aj v Trnave rozhodnúť obyvatelia. Takéto služba v Trnave momentálne nie je, čiže ľudia majú možnosť buď obrátiť sa na kafilériu, niektorí zahrabávajú svoje uhynutých domácich miláčikov v záhradách alebo v parkoch, čo teda nie je vhodné riešenie. Podľa investora si ľudia častokrát zamieňajú pojem kafiléria, čo je zariadenie na spaľovanie mŕtvych zvierat a zvieracie krematórium. Obyvateľov nedalekých bytoviek ubezpečuje, že sa nemusia obávať žiadneho zápachu ani nepriaznivých vplyvov. Šimon Nemček, Mestská televízia Trnava.
Nahrávame svieti červená, tak je dobré. Najkrajšie práce na mestskej veži sa začnú počas letného obdobia, kedy sú poveternosť... Repete. Na festivale letectva lietal adrenalín doslova vo vzduchu. Ani počasie návštevníkov Ani počasie neodradilo návštevníkov vychutnať si pestý program na leteckom festivale. Kámo, ja som, vieš, jaký sprostý, ja už neviem myslieť normálne. Ja neviem čo. Bielý kosel opäť oživil, ja keby si tam vás mali položil, aby to ale pre trnavské deti nie je žiaden strašiak. A som zabudla, čo som chcela ďalej. V jednej škole s materskou školou Kornela Mara. V období festivalov... Dobré, okéž raz. Hudby ani tento rok nesklamali. Šimo Nemček, mestská... Jak sa môžeš pomieriť na mestskej televízii, Trnava mi povedz. Raz za rok. Nikola Capeková, mestská televízia. Z 19-2020, Franček Unger. Či už si komín chcete vyčistiť? Či už si chcete vyčistiť komín? Či už si... Ešte raz. Dobre. Počkaj. Výpravu na vianočné sviatky nepodceňujú ani v Pačinciach. Okrem pečenia medovníkov a zdobenia príbytkov, Pačinčania nezabúdajú na to najdôležitejšie, a to na stretnutie so svojimi blízkymi. Dobre? Nepovedala si, že zdobenia príbytkov? Nie, príbytkov. Áno. A zdobenia príbytkov... A zdobenia príbytkov... Príbytkov... Okrem zdobenia... Okrem pečenia medovníkov a zdobenia príbytkov... Dobre, dobre. Menia príbytkov si Špačinčania. Nie, ďakujem. Máš to takú nízku? To tak zdá. Nie, re. Ideš si poň? Idem si poň. No. Nie, nie, to sope, ale ja nepúšťam sope. Len tak. Nie som strabatá, ja som sa nespýtala. To nedávaj. Počkaj, počkaj, ja som nepripravená. Nie som pripravená. Čo je molize? Mestský vtip. Budem ti môj obľúbený, ale ty si ho už počul niekoľkokrát. Že aká je najšťastnejšia svetová strana? Juch! Treba skričať. Wo-o-o. Wo-o-o. Čiš, vičky, zarosila. Sa na všetci pozerajú. Šimo. Čo môj? Aký chystáš rapový album? Rapový album bude o mojom živote, o tom, čo v živote nedosiahneš, bráško. Majs. Ak bude váš balkón a záhrada pekná, tak sa môžete zapojiť do súťaže mesta a vyhrať. A vyhrať. Mesto chce týmto projektom podporiť udržateľnú mobilitu a tiež znížiť množstvo emisií, ktoré pro... Emisie akože oxidu uhličitého. Ja ti rozumiem. Nie, ty si hovorila, že na... Všetko závisí na množstve odpadu. Všetko závisí. Ďakujem sám. Však, dobrý som. Všetko tam je. Som rada, že ťa mám. A ty sa tam idú vypčúrať, voláde. Ako už môžem? Vieme v každom z nás Franček Unger, Mestská televízia Trnava. Jo! Vítame vás, juchacha. Dobrý deň, prajem. Moje meno je František Unger a som redaktorom Mestskej televízie Trnava. Športové správy sa končia, ak máte... Ten slávime 22. apríla a ho. Ale to mi tak samé. Pokoj. Tak to učia? Na kurzoch?
konštrukčné práce. Ako chce mesto riešiť vidulky? Vidulky? Tebe neskáde karta. Pretože nám to nejde. Najdôležitejšie informácie z domáceho prostredia sme si prvé... Tam sú dve. A von! No, dnes to nejde. Pán Kramara, a teraz trošku drive. Ochrana životného prostredia, separovanie, riešenie environmentálnych problémov, to všetko je... Trošku artikulácia. Pomíname na prvý ročník udeľovania cien Športovec a Talent roka 2000, ktoré nejaké výrazné šo mám. Aj mluvím tu raz. Raša, je posunúť kameru. Už v mladom veku chápu, že v zdravom tele sa ukrýva aj zdravý duch. S hudbou a náladou prekonali na majstrovstvách všetky. To bolo, že idem zlomiť ten tablet na polovicu? Ideš. Nechcem už s tebou točiť. Majko, poď, rýchlo, už točím. Nechcem s tebou točiť. Majko, dobre, už točím, už poď. Poď. Ale som spichol do nosa. Ale ešte nemôžeme, ešte letí. Ja keď poviem, že môžeme, tak môžu. Tak mám viac otvoriť oči? S tým mám väčší problém. No. Neviem artikulovať, buď som málo pila, alebo neviem. Tvrdé? No, a už je to tu. Počkaj. Tvrdá. Dobre. Tvrdá práca pri... Prvý rok nádvoria bol vo všetkých Juhaj, takto. Piknik je skvelým spôsobom, ako... Vidíš to, presne to zapneš kamer. Ja odhadov ju, ale naplnia skôr. Všetko závisí na tom... Zmenila dvojica bocianov, ktorá má svoje hniezdo pri miestnom kostiu. Podanie to ešte raz, lebo som tam viackrát tak za toto. Rokmi. Teraz je to však inak. Všetko? Slniečko. Primovali ho... Dobre, posledný raz. Na golfovom ihrisku v Trnave vás naučia nielen ako správne držať palicu, ale aj ako... Držať... Ja jasne, vieš čo môžeš povedať, starý? Môžeš povedať, že najviac sa ti páčilo, že najviac sa ti páčila projekcia na mestskej hradbe, pretože tam bol múr, hej? Ja ti to vysvetlím teraz. Je tam múr. Kámo, opica zóny s bicími, nič kámo nedávam. Tak to môžem ja? Jasné, môžem. Takto? No neviem, či som to toto nedopatlal. Pozri. Nie, iba také, že čo môžeme vidieť na tomto dnešnom workshope, čo je výsledkom tohto workshopu. Viem. Môj život odrastlý nejaký. Dobre. Ešte niečo povedať? Koho by si chcela mať, aby sa o teba starala ako princeznu? Princa? A je tu nejaký taký princ? Ne. Chalani, prečo ste sem dneska prišli? Kvôli čomu? Zo školy, dobre. Dievčatá, vy ste tu prešli dneska, kvôli čomu ste sa rozhodli, že sem prídete na poti? Prečo ste na mňa také zlé? Dá sa pozerať v pohode? Úplne, ja som happy. Ja som rád s vami. Dobrý podvečer. Príjemný, krásny, Paľo Gríz, nespoľaj, neboj. Počkaj, ideš dávať otázky? Počkaj, ne, to fakt teraz máme, fakt ideme vstup. Tu je rovno, dobre, teraz, no. No poďme. 3, 2, 1. Počkaj, chvíľku. Mám si žuvačku. Daj sa to. No, nevieme sa dostať k záveru, lebo teraz prišiel úvod. Áno, za chvíľu bude búrka. No a práve preto by sme chceli začať robiť rozhovor s hlavným spevákom. Ďakujem. Ja, ty si spevák? Tohto večera. Ja bol kapelista. Čau, Braško. Čau. Cvak. Dobrý podvečer, pozdravujem vás z Smolenického tradičného jarmoku, kde sme dnes hrali s mojím dobrým kamarátom a veľmi blízkym týpkom Bystrik Červený. A mali sme tu krásny koncert, ďakujeme Smoleniciam, že nás sem zavolali. A veľmi rád by som sa spýtal Bystrika, že vlastne, kedy sa dostal k hudbe? Bystrik, kedy si sa dostal k hudbe? Koľko si mal rokov, keď si chytil prvýkrát mikrofón do huby? Kedy si chytil prvýkrát mikrofón do huby? Ahoj. A to už je všetko? Áno.